Tieto ryby patria medzi najzdravšie na svete, ale väčšina ľudí vôbec nie je. Majú viac omega-3 ako tuniak a viac vápnika ako mlieko. A stoja iba pár eur. Ktoré to sú a ktorým by ste sa radšej mali vyhnúť? Zostaňte až do konca. Reč je o sardinkách. Malé, lacné a výživovo extrémne silné. Jete ich celé s kostiami, takže sú plné vápnika. Majú vitamíny D, B12, omega-3, takže znižujú zápaly a chránia srdce. A keďže sú malé, majú aj nízky obsah ortuti. Jednoducho je to jedna z najlepších potravín, ale pozor, nie všetky sardinky sú zdravé. Vyhýbajte sa tým v rafinovanom rastlinnom oleji, ten sa oxiduje. Najlepšie sú v olivovom oleji extra virgin alebo vo vlastnej šťave. A pozrite si aj obsah soli a či je BPA free obal. Takže za mňa sú jedno z najzdravších jedál, ktoré môžete jesť každý týždeň. Jedávate sardinky aj vy? Alebo ani nie? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.